ešte pri futbalovej challenge, kde budeme tútače, penalty aj na jazdy. Bude to spočívať tak, že budem súťažiť s mojím bratom, vždycky bude jeden bránke. Ten, čo bude strieľať, si počíta body. Môžete počítať do komentárov, ten, kto prehrá, musí plniť takú trápnu úlohu. Prvý idem do bránky ja. Teraz mi to dám doprava hore. Dobre, moc nevyšlo. Koľko tu? Ešte máš dve. Ahoj! Kalpata, že to nedá ani jeden gól. Tam dole. Hej! Iba vodu. Kalpata, že to nedá ani jeden gól. Hej, Alpi. Dobre, prvá penálta. A či je taký? Ďalšia minúta. Ale... Posledná. Dobre, nevyšlo moc. Posledná penálta. Dávam to tam dole. Ja musím čakať do druhej. Dobre, zase vyšlo. Dobre, postavili si peniaze, že v tej bráne som teraz potom na opata, tady si mi nevadí. Teraz si brat na jazdy. Dá sa 4 góly, ale to potom ešte pripočítame. Teraz je na jazdy. Jau. Dobre, idem. Chcem dať piť a viac gólov. Pohodne si. Dobre, toto možno nevyšlo, ale nechybalo vôbec to. Áno, áno. Kam sa vracaš? Poď, kopni, musí kopnúť. Musím kopnúť. Dobre, tá lopata dostala 5 gólov. Hej, tak si pozme, koľko zostavíš ty. Teraz. Lopaťák ide do brány. Pozrite sa, nič nechytí. Také vinky, už nám to sa nepreberá. A čo tu tačí ideme? Tu máš. Takže tu tač ideme. A dá som to vodiť. Tesne, ale skoro tam padlo. Ideme druhý. Jo, tak typek to dostal nekúpená lopata. Pod nohou mu to prešlo. Ideme tretí už jeden gól. Ja máš strašne blízko pri onom. To je dobre. Vamos! Sice skočil tam pekne, ale góle pre mňa. Ešte mám 2 góly, ne? Toto si postrážil,
chytí. Máme 2 góly, nie penalty. Plus penalty ti? No, budeme sa dávať na tú istú stranu. Pojde tu doprava, hore. No tak doprava na stranu. Ešte mám 2 penalty a mám 3 góly. Kámo, ja som myslel, že by to tam špatné, lebo to vyšlo tak nejasne trocha. Môžete na penalta. To som začal 3 góly? Hej. No ale že budú pekné pre teba teraz. Kámo, taký kúsok, ideme na náš No, ty už si mal na až do 4 góly. Keď sme išli na náš. Mám 3 góly. Musíme zaviesť minimálne 2, aby som to remizoval. Ideme na to. Musím 3 chytiť. Máme 4 góly, ešte 1 gól stačí. Máme 4 nájazdy a stačí dať 1 gól. Aby som samozrejme vyrovnal, poď. Skoro to na ceste jasličky prešlo. Au. Šlo 2. Nerob. Kada mám posledný raz? Vamos. Sorry. Penalty. Poďme? Ako vždy dávam mu to tam dole, doľava. Ty dáš si vyhral? Neviem. Ide ty povedať, takže mu dávam panenku do stranu. Yes! Dobre, toto zrovna panenka nebola, ale dobre. Vyhral som ku trapnú úlohu. Že to nedá ničinko. To dostane úplne lopata. Pod nohou mu to prešlo. Lopaťák je v brány. Pozrite sa, nič nechytí. Tu máme pohár s vodou. Reálne išiel prežiť, takže tu máme pohár s vodou. Prvá ingredients, to je jedno. Prvá ingrediencia. Asi, takže ideme to tam rovno nasapiť. To je mokré. Tak, dobre. Fuj, to by som mal slapiť. Tak. Teraz by som tam dal toto. Vieš? My tam dáme toto. Jo, polka stačí asi. Jasne, že sol. Sol sa vždy hodí. Fuj. Ja tak sol a harčica. Ja som sa ľahko, že som dať proteín. Nie. Ukáž sa. Fuj. Ja to vôbec piť ani. Koľko to musí byť? Ešte 2 guby. Nie. Jeden gluk.